máte nádherné mesto. Ďakujem. Pokojné mestečko. Mám vám ukázať okolie, je to tak? Máte na to čas. Ukrýva tajomstvo. Doktor Dalton je geológ. Vulkanológ presnejšie. Chvala Bohu, náš vrch spí. Ale nikdy neviete. Ktoré môže každú chvíľu... Nepreháňajte to trochu. Nechceme vyvolávať zbytočnú paniku. Výjsť na povrch. Už to cítim. Musím sa dostať k deťom. Poďme. Rozpútané peklo. V nedeľu o 11:25 na Jojke.